Labka, akcia, môžeme ísť? Môžeme. Tak, Ahoj Koncept, my sme Hemtech Hemtech Monolithics. A pracujeme s konopným betónom a materiálmi prírodnými na báze konope predovšetkým. Ku konopnému betónu by som povedal, že jeho hlavnou výhodou je, že neobsahuje žiadne umelé ani kontroverzné látky. Je to čiste prírodný materiál a vytvára veľmi zdravé prostredie pre človeka v stavbe tým pádom. Je difúzne otvorený, umožňuje stavbe dýchať, takže nie sme uzavretí v igelitových fóliách. Pre toho človeka teda prináša tie zdravotné benefity. A potom, keď to porovnám napríklad s nejakou montovanou stavbou, kde začíname nejakou sadrokartonovou doskou, potom nejaká fólia igelitová, nejaká minerálna vata, nejaká OSB doska, na to sieťka s lepidlom. Už som vymenoval nejakých 8 vrstiev dohromady a to všetko dokážeme nahradiť vlastne v jednej hrúbke iba jedným materiálom, ktorý je z oboch strán priamo omietateľný. Takže okrem toho, že tá stavba dýcha, je difúzne otvorená, je z prírodných materiálov a vytvára zdravé prostredie pre toho človeka, tak je ten materiál šetrný vlastne aj k prírode, pretože som eliminoval veľké množstvo stavebného odpadu, ktorý by mi vznikol práve z tých sádrokartónov, OSB dosiek a fólií a toho všetkého. Tu, keď skončíme tú realizáciu, tak pri miešačke pozametám a na tej hromádke, ktorú som pozametal, tak za 6 mesiacov môžem pestovať paradajky v biokvalite. Samozrejme stavby vydržia dlhšie ako 6 mesiacov, pretože tam sú dodržané tie stavebné postupy a používa sa ten materiál tak ako klasické izolácie, to znamená nejaké hydroizolácie, aby sme zamedzili vstupu priamej vlhkosti do toho materiálu a je v suchom prostredí, takže tak, tu ešte máme nejaké ukážky, pretože zo začiatku sme spracovávali len konopné pazderie, čo je teda toto je konopná stonka. V strede tej konopnej stonky sa nachádza konopné pazderie. Po obvode tá stonka má vlastne takéto ešte šupku a tá šupka to je vlastne konopné vlákno. Čiže z tej konopnej stonky viem získať takéto vlákno a takéto pazderie. Pazderie použijem pre konopný betón a z vlákna viem ho použiť už v takomto stave ako izoláciu voľne vkladanú do vertikálnych aj horizontálnych konštrukcií, čiže zateplenie stavieb, obvodových múrov alebo striech. Alebo potom môžem z toho vlákna ešte urobiť takúto konopnú izoláciu, ktorá už ale obsahuje aj nejaký prídavok tých umelých vláken, poviem tak. Kdežto ten konopný betón je materiál, ktorý je 100% bez akýchkoľvek kontroverzných látok. Čiže z pazdieria urobím konopný betón jednej stavby a ešte mi zostane vlákno na 3 strechy, aby som zateplil, keď sa bavíme o produkcii z 1 hektára konopy. Čím sa to mieša? Konopné pazdierie sa mieša s vápnom a ešte pridávame nejaké minerálne prísady, to sú nejaké mleté horniny, ktoré s vápnom reagujú a vylepšujú jeho vlastnosti. Normálnou miešačkou. Tu konkrétne vidíme omietanie konopnej stavby hlinenou omietkou. Takže tam sme tú hlinu miešali. Ale inak miešačku používame taký horizontálny mixer, je to taký veľký kotol, veľkoobjemový, v objeme až 600 litrov. Čiže dokážeme efektívne miešať veľké množstvo tej zmesi. Keďže tá stena je v hrúbke 45 cm oproti klasickým omietkam, ktoré majú tú hrúbku 2 cm, tak použijem zhruba 20-násobne viac materiálu, musím vymiešať, preto aj ten mixer musí byť taký veľkoobjemový, aby nám tá robota išla teda od ruky. Ako dlho to schne? Záleží od podmienok, ale v teplých letných mesiacoch sa odporúča minimálne 3 mesiace mať nejakú technickú prestávku pred ďalším omietaním. Tu sú nejaké naše referenčné stavby, ktoré už máme v portfóliu zrealizované. Používame našu vlastnú zmes, z nejakej lokálnej produkcie máme nejaký vlastný vývoj, výskum za sebou, takže nepoužívame už zahraničné zmesy, ktoré najčastejšie z Francúzska, Talianska sa vozia. Dokázali sme tú cenu toho materiálu stlačiť, dajme tomu o nejakých 30 až 40% dole, tým, že používame vlastné materiály a tým pádom sme to dostali do roviny porovnateľnej s klasickými alebo montovanými stavbami. Nájdete nás v Novej Bani, ale zároveň po celom Slovensku.